Bolo to asi v prvej polovici tohto roka, keď som si povedal, že už nikdy viac sa nepustím do výmeny turba, kedy som si práve prešiel svojim osobným psychologickým pádom. Asi najlepšie to vystihol práve Vaculík tým voľným pádom, pretože tedy som zničil jednu skrutku a musel som ju vytočiť a bol to naozaj boj na zhruba nejakú 1 alebo 2 hodiny. Veľké množstvo šediny som práve vtedy získal a povedal som si, že už nikdy viac sa nepustím alebo nikdy nebudem riešiť práve turbo. No a kto by to bol čakal, že práve dnes vyjde opäť video o výmene turba. Našťastie som si to nerobil ja, ale robil si to kamarát pod môjim osobným dohľadom. No ešte nejaké tie pár veci, na ktoré je dobré, aby boli dvaja ľudia, pretože vo dvojici sa to robí oveľa ľahšie. A nejaký ten instrumentalista, čo som bol samozrejme ja, sa tam vždy hodí a práca ide rýchlejšie od ruky. Takže dnes sa pozrieme opäť na výmenu turba, ale keďže ste to video mohli vidieť už v nedávnej minulosti, budeme sa pozerať na veci troška z iného pohľadu, a to práve z pohľadu toho, ako to urobiť čo najlacnejšie. Koľko stala celá výmena turba zo sekcii low budget, teda len veci, ktoré sú naozaj veľmi potrebné pre túto výmenu. A hlavne, aké sú dojmy práve z nového turba, aké sú rozdiely medzi tým novým a starým turbom. Dúfam, že to dávalo zmysel, za začiatok by to bolo asi všetko a my sa dnes do toho pustíme. Poďme na to. Táto Octavia má celkom dosť veľa už nalietané, je tam nejakých oficiálnych 340 000 km, dovoz je to nejako z Nemecka alebo z nejakých tých krajín v období, kedy sa veľmi často stáčali práve tieto autá, teda teoreticky tam môže byť celkom viac tých kilometrov, nevieme. Táto Octavia má rovnako tak guľu a tá je veľmi využívaná, pretože vozík sa využíva naplno. Nosia sa neustále nejaké tie ťažké veci, teda auto si užilo naozaj celkom dosť. Rovnako tak tam bol urobený čip. Bohužiaľ na cez diagnostiku sme nevideli ten maximálny plňací tlak nejaký zvýšený a pravdepodobne ten čip je urobený tou väčšou dávkou paliva. Teda aj toto je tá teoretická možnosť, ale nie je to lepšie, ale to auto naozaj ide naozaj z besilu, keď funguje všetko ako má. Keďže má auto 340 000 km, bolo tam robená už aj hlava, pretože tam mu to tlakovalo práve do oleja a do vody a teda bolo to treba spraviť, to sa robil minulý rok. No a teraz prišlo na rad turbo. Tie prvé problémy boli zaznamenané 8 mesiacov po výmene oleja, pretože už bolo potrebné dolievať nejaké to značné množstvo oleja. Vravo, že tam bolo potrebné dolievať nejakých pol litra oleja. No a pred zhruba 2000 km, pred, ako to býva, zvykom pred technickou emisnou, došlo práve k prvým problémom takým vážnejším, a to, že auto sa prepol do núdzového režimu. No a pomaly sa práve tento problém stupňoval a tie núdzové režimy sa pomaličky nabaľovali až do tohto momentu, kedy fakt zlomil palicu a išiel si kúpiť práve druhé turbo. Problém bol práve taký, že tam bola asi tá zaseknutá variabilita, inak tu si asi budeme ukazovať v ďalšom videu, kedy si rozoberieme a popíšeme jednotlivé vôle na turbe. No a výsledok je taký, že potreboval to spraviť čo najrýchlejšie a čo najlacnejšie, tak si našiel na bazu nejaký inzerát, nejaký chlapík do západného Slovenska predával práve diely z dvojkového Superbu, buraný napredok a dal sa naštartovať. Vyrazil za ním a skontroloval si turbo na axiálno-radiálnu vôľu, nechal si naštartovať motorom, popozeral ho, skúsil si aj variabilitu pochytať a zistil, že to je celkom v pohode a ako mi spomínal, pán sa s tým veľmi nehral, pretože on mu to celé rozoberal a vybral turbo, sanie a rovnako tak aj hlavu valcov, všetko naraz, sám. Ak ste nevideli video, kde som práve menil hlavu valcov na svojom motore, robil to presne týmto spôsobom a rýchlo mu demontoval práve turbo, ktoré si neskôr odniesol. Stalo to nejakých 80 alebo 90 eur, teda naozaj zanedbateľné peniaze a myslím, že na západné Slovensko celkom príjemné. To by bol asi ten jeden z tých najväčších finančných zásahov a už ostatné bolo len o tom vymontovať a namontovať to na svojom aute. Teda v prípade, keď idete o tých najlacnejších dieloch, potrebujete len pár vecí a to práve toto tesnenie sacieho potrubia, to stojí zhruba 3 eurá. Tesnenie výfukové, to stojí 5,50, no a tesnenie, ktoré je vlastne od výstupu oleja z turba, je za euro 76, teda dokopy je to neuveriteľných 10 eur, hej, teda
vedia sa tu zmesiť zhruba do stovky, s tým, že už otázne je stav práve všetkých skrutiek, matíc a rovnako tak aj tiesnení od EGL-ka do chladiču spalín a od chladiču spalín po výfukové zvody. Aj tuto bolo také dosť otázne, jedno tiesnenie bolo troška rozpadnutejšie, ale stále akože fungovalo, ale dali sme tam radšej nové. To som našiel ja vo svojom vercelegu, teda to je tam nejaký dvojeurové navýšenie, teda do nejakých 102 eur sa viete ako tak zmestiť. Ak nerátame samozrejme naftu, pretože v tomto období je cena nafty parádne vysoká a minimálne cesta na západné Slovensko môže stať nejakých 30 alebo 40 eur. S tým, že našťastie to chlapík sám demontoval a nebol s tým žiaden veľký problém. Teda tak no. Ako prvú vec, čo bolo naozaj potrebné, tak som si povedal, že skontrolujeme najprv ten plniací tlak na turbe a ten dopadol takto. V pozadí tam môžete počuť to pískanie a rovnako tak aj to, kedy dochádza práve k natlakovaniu celého systému, čo ako tak naozaj celkom dosť trvá. A teda vidíte tu aj ten konečný tlak, ktorý je takýto, 1060 milibarov, a teda tlačí to práve takto. No a potom robili sme to hlavne kvôli tomu, aby sme na konci práve skorigovali tú hodnotu, prípadne ak je nižšia, alebo naopak vyššia, teda uvidíme. Keďže sme robili v dvojici a pred nejakými pár mesiacmi som vymenil turbo na svojom aute, neskôr aj hlavovalcov, už som vedel zhruba čo a ako, a vedeli sme to spraviť pomerne celkom rýchlo a od toho prvého merania až po vyberanie práve sacích zvodov a neskôr aj samotného turba prešla ani nie hodinka, trocha sme sa zasekli práve na chladiči spalín, ale to tak väčšinou býva, práve nie je tam najlepší prístup proste. No a na tomto zábere tu vidíte vlastne nejaké to malé porovnanie starého a nového turba z Bazoša za 90 eur. Nejaký rozdiel tam samozrejme vo farbe je. Rovnako tak sme si aj porovnávali tie axiálne radiálne vôle na ložiskách. Samozrejme to z toho Superbu nemalo žiadnu axiálnu vôľu a minimálnu radiálnu, teda zdalo sa byť celkom v pohode. Na strane druhej tu už nevieme skontrolovať práve tie tesnenia na ložisku. Teda problém je práve ten, že môže sa zdať, že ani axiálna, ani radiálna vôľa tam nie je, ale môže tam byť práve vylietané to ložisko kvôli starému oleju a podobne, teda nejaký problém tam môže byť. Teda po nejakom čase môžeme povedať, že bola to taká ruská ruleta, či je to v poriadku alebo nie, ktorá sa ukázala na konci po montáži práve tohto turba a nejakého toho malého oživenia. Keďže montáž je opakom demontáže, on si samozrejme robil jednotlivé veci, ktoré boli potrebné. Ja som medzi tým použil sprej na EGR-ka, vyčistil mu ajsanie a EGR-ko a všetky hadice, ktoré boli kompletne od oleja. Teda bol tam celkom dosť roboty, pretože aj na tom EGR-ku bol celkom dosť poriadny nános toho bordelu, len kvôli tomu oleju, ktorý je po všetkých častiach práve a je to také mazľavé dosť, teda bolo to dosť dlho trvalo to, aby sa to vyčistilo do takého toho hliníkového luku. Dúfam, že som našiel nejaké tie zábery, kde som vyčistil celkovo celé sanie na svojom motore, rovnako tak som aj vyčistil chladič spalín, a to kvôli tomu, pretože po vyčistení sa tá voda oveľa rýchlejšie zohrieva a ten chladič spalín má veľmi dobré vlastnosti toho prenosa tepla a veľmi rýchlo sa ohrieva aj tá voda. Na jednej strane rýchlejšie tá G12 degraduje, na strane druhej je to oveľa lepšie pre ten motor, pretože rýchlejšie zohriate na prevádzkovú teplotu, rovná sa vyššia efektivita a znížené trenie jednotlivých častí. Rovnakým spôsobom sme to čistili aj v našom prípade, avšak ja som už neleštil tieto vonkajšie časti, ale znútra je to rovnako čisté. Tu som použil sprej asi z autografy za pár eur a rovnako tak som aj použil hydroxid sodný, hej, na nejakých 5 litrov som tam dal 2 alebo 3 lyžice hydroxidu sodného čistého. Myslím, že som ho kupoval asi v DM-ke, rozmiešal, ponoril, mierne očistil a neustále máčal a prečisťoval a viete sa aj vy dopracovať práve k takémuto krásnemu čistému vnútru. Už ďalej, čo urobíte s tým je na vás, ja som to ešte troška poleštil, rovnako tak aj v tomto prípade, tam som mal asi zelený filc a dopadlo to rovnako tak krásne znútra, ako je práve na týchto záberoch.
a dúfam, že mu to aj dlhšie vydrží. Uvidíme po nejakých fakt pár týždňoch, možno tento víkend uvidíme, ako budeme na tom, sa pozrieme opäť do Sania a pozrieme, ako je na tom to Egerko a celkovo ten systém z vrchu a či náhodou nie je opäť viacej zasmnený, ako by mal byť. Teda uvidíme. Po kompletnej montáži a naštartovaní bez žhavičov nasleduje úplne prvý štart, kedy sme si ešte predtým vlastne ozušnili olejový systém s tým, že sme skontrolovali vlastne aj hladinu oleja, doliali sme nejaký olej a nasleduje úplne prvý štart, ktorý bol mierne váhavý a po nejakej krátkej chvíľke sa nám tu objavil malý dym. No a ten je spôsobený hlavne tým, že si majiteľ nezakrútil na presný moment matice, ktoré sú na upevnení kolena od výfukových zvodov do chladiča spalín. Teda celkom vtipný kiks. Keď sme našli daný problém, pretože to bolo celkom dosť zaujímavé, sme išli na prvú skúšobnú jazdu, že ako sa bude tváriť to auto. Celkom vtipné bolo to, že po pár kilometroch to začalo strašným spôsobom pískať. Nejakým spôsobom sa pravdepodobne uvoľnili skrutky, ktoré idú od chladiča spalín do Egerka. Neviem, ako je to možné, ale začalo to tam pískať. No a po zatiahnutí, kompletnom zatiahnutí všetkých skrutiek a opätovnej skúšobnej jazde sa to zdalo už lepšie, pretože auto začalo opäť ťahať, mať výkon a podobne, sme to dali na diagnostiku, kde sme si opäť v základnom nastavení odkontrolovali tú maximálnu polohu, kedy turbo tlačí najviac a zistili sme týmto meraním, že nám to tlačí na tlak 1160 mbar, čo je o mnoho viacej ako bolo predtým a práve tuto je tá veľká zaujímavosť z toho, že sa mi opäť potvrdila tá vec, ktorú som si myslel, tak turbo pre dané auto v nejakej tej buď vyššej prémiovosti alebo je auto ťažšie, je nastavené práve na tento vyšší tlak. Neviem, do komentárov mi môžete napísať, čo ste sa s tým stretli rovnako ako ja, pretože zatiaľ som asi jediné reptasované turbo mal na mojom aute a viem to porovnať, pretože aj tento je originál. Teraz z fabriky pravdepodobne bol práve nastavený na vyšší tlak pre Superb 2. Je to naozaj prekvapujúce zaujímavé a na druhej strane tu máme nejakú tú akú takú možnosť práve takého malého tuningu alebo malého zvýšenia výkonu tým, že práve nastavíte vlastne tú nastavovaciu skrutku na variabilite turba na tlak 1150, možno mierne vyššie a som naozaj zvedavý, že do akého veľkého tlaku viete ešte nastaviť turbo tak, aby vám nehlásil nejaké tie ďalšie chyby. Na to by sme sa teoreticky mohli pozrieť niekedy na budúce, pretože ma to reálne zaujíma. V aktuálnom nastavení, teda na ten tlak 1152 mbar, auto ide ako má, dokonca jeba dať mierne vyšší výkon a rovnako tak, v prípade, by tam bol ten tlak o niečo vyšší, teoreticky by to v nejakých tých hraničných situáciách ako plný plyn pri nejakom kopcovitom teréne, teda pri jazde do kopca, by to práve malo ísť na tých 100 alebo 90% viac menej a tým pádom v prípade, ak ten tlak je vyšší ako ten nominálny, by malo to hádzať práve do núdzového režimu a mal by tam byť hláška prekročený tlak alebo medzný tlak prekročený a tým pádom by auto malo ísť do núdzového režimu. To sa aktuálne nedeje a som zvedavý, aký tlak by, alebo pri akom tlaku práve bude vyhadzovať túto hlášku a či sa náhodou nebudeme dostať na nejaký vyšší výkon touto malou úpravou s tým, že nebudeme nejako babrať do softvéru, pretože aj tuto je to asi pravdepodobne spravené len cez palivovú mapu, pretože ten tlak nie je nejako vyšší. Teda, som naozaj zvedavý a do komentárov mi rovnako tak môžete napísať, aký je váš názor na tieto úpravy. No a som zvedavý, v akom stave je práve to turbo,
ktoré budú demontované z Octavy, na ktoré sa určite už čoskoro pozrieme v nejakých tých pár vetách, pretože ma to zaujíma a či to má veľkú axiálnu vôľu a v akom stave sú lopatky, pretože ja som sa ešte veľmi do toho detailne nepozeral a či náhodou tam nenájdeme nejaký ten väčší problém ako nejakú zodratú lopatku a podobne. Teda uvidíme a rovnako tak sa môžete tešiť na pokračovanie príbehu práve so vstrekovačmi, pretože už mi prišiel ten servisný prípravok na kontrolu práve prepúšťania tlakov jednotlivých strekovačov a teraz ešte musím spraviť prípravok, ktorý je práve pre PD-čkové vstrekovače. Fú, teraz som zvedavý a uvidíme. Teda v prípade, ak ma chcete naozaj veľmi podporiť, môžete tak spraviť tým, že sa stanete členom tohto kanála a čerpať výhody, ktoré plynú z danej úrovne. Pokojne toto video môžete zdieľať na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach. Ak nemáte odber, pokojne mi ho dajte a nezabudnite na zvonček, aby vám neušli nasledujúce videá. Pozrite všetky videá, ktoré sa vám tu za malý okamih zobrazia a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Majte sa!